Takže zistili sme sa tu v centre Valco tento pekný slnečný víkend na dni s českou zbrojovkou. Za českú zbrojovku je tu výber zbraní. Čo tu vidíme vlastne je samopal vzor 58, stará známa klasika, Škorpión Evo 3, ČZ97B, ČZ507, P09, sú služobné zbrane, z noviniek potom P0722LR, malorážková konverzia, CZ-P01 Omega, dva športové špeciály Shadow 2 v dvoch prevedeniach, v laku a vlastne v surovom Arkore. Nad ním môžeme vidieť Shadow Orange, ručne ladený športový špeciál z minulej generácie Shadowu. Ďalej tu máme gulobrokovú kozlicu Brno Combo, malorážku CZ455 GG, taktickú malorážku CZ512 Tactical, samonabíjaciu, gulovnicu CZ557 Lux a civilnú verziu útočnej pušky CZ805 Bren. Niečo k tým novinkám. Prvú novinku, ktorú si predstavíme, ČZ507 22LR. Jedná sa o konverziu, respektíve celú zbraň na základe ČZ507, čo je služobný kompakt. Zbraň samotná je konštrukčne, dizajnovo veľmi podobná tej P7, každopádne sú tam isté rozdiely. Táto zbraň, 22, má záver, namiesto toho aj bol robený z ocele, vyrobený z duralu, z leteckého hliníku. Samozrejme do zbrane ide iný zásobník. Zbraň sa dá kúpiť buď ako samotný adaptér s dvomi zásobníkmi, záchytom záveru, ktorý ide prehodiť na bežnú 9 mm P7, po prípade ako celý kus rovno malorážku a pistole s takouto tu šedou farbou rámu. Ďalšiu veľkú novinku, ktorú tu máme, ČZ Shadow 2, očakávaná športová pištol, nástupca klasického Shadowu, ktorý tu vidíme v prevedení Orange. Jedná sa, aj napriek tomu, že je to nástupca toho Shadowu, sa jedná o komplet nový dizajn zbrane. Vlastne zbraň bola poskladaná úplne od nova, je tam iný tvar rámu, iný tvar záveru, použité sú o mnoho kvalitnejšie materiály, na zbrani sa skutočne nešetrilo, vidno to práve po mne už na prvý pohľad. Hej, zbraň je skutočne dobre zlícovaná, pekne chodí, z kvalitných materiálov. Je tu ostrý checkering, ktorý vyhovuje športovým strelcom. Na zadržke zásobníku sa dá hmatník vymieňať, po prípade natáčať. Zbraň je celá potiahnutá povrchovou úpravou Arkor, rovnako ako je to u služobných zbraní, takže nehrdzavie, neotiera sa, nezničí sa bežným mechanickým poškodením. Druhý kus, ktorý tu máme, konštrukčne úplne rovnaký. Jediný rozdiel je, že zbraň má rám vo farbe lakovanej. Ten lak trošku zjemní kontúry tej zbrane. Je to potom na preferencii vlastne každého strelca, či mu vyhovuje taký veľmi ostrý checkering, alebo radšej si vyberie ten lak, ktorý je trošku jemnejší, príjemnejší do tej ruky. Keďže máte možnosť tú zbraň vidieť vlastne tak, ako skutočne vyzerá, tak si spravíme rozborku zborku. Môžete tú zbraň vidieť. Spúšťový mechanizmus. Samotnú zbraň. Vratná pružina s bafrom, hlaveň, ako bolo spomínané, všetko je potiahnuté Arkorom, všetky vnútorné diely.
Takže poslednou novinkou je ČZ512 Tactical. Napriek tomu, že tá zbraň vyzerá ako nejaká útočná puška, jedná sa o samnabíjaciu mohrážku systémom ČZ512. Zbraň je 25 ranový zásobník. Samnabíjacia mohrážka, ako som povedal. Zbraň je vlastne akurát oplastovaná, je tam použitá naťahovacia pažba, pištolová rukoveď, vlast vpredu, na vrchu sú raily, dá sa na to pripnúť kolimátor, veľmi zábavné, lacné strieľanie. Nejedná sa o žiadny športový špeciál, nič podobné, je to skôr hobby zbraň, vpredu opatrená závitom, takže kto potrebuje, si tam môže podľa potreby niečo ešte nainštalovať. Vlastne plastovými doplnkami, ktoré sa používajú na AR-15 útočné pušky. Vlastně můžete si tam navěsit ten kolimátor, baterku, cokoliv takového, co je podle té milé staré 1913. A to je teda super. To je CZ. Nemá náboj. Tak. Přesně. Perfekt. Třeba zastavit. A na ten... No tak dáme těch 10. Krásný střed. Zase střed, 9. 9. Úplně luxusní. 9, super. Zásobník ze zbraně. Zbraň se nastavuje. Tak, uložit zbraň. Tak.